Strategické priestory pre vašu výrobu alebo dokonalá investícia s okamžitým výnosom. Predstavujeme vám rozsiahlu priemyselnú halu v Hlohovci s výmerou 6459 m2 a užitkovou plochou viac ako 2300 m2. Obrovskou výhodou je rozsiahly spevnený dvor, ktorý je ideálny napríklad na bezproblémové otáčanie a parkovanie kamiónov. Hala je priamo stvorená pre ťažkú výrobu. Disponuje záťažovými liatými betónovými podlahami, nákladným výťahom a nadštandardne silnou elektrinou s rezervovanou kapacitou až 300 kW. Konštrukciou haly je pevný železnobetónový skelet a nová sedlová strecha vás navždy zbaví strachu zo zatekania. Budova sa predáva so stabilným platiacím nájomníkom, čo vám zabezpečí okamžitý výnos. Navyše územný plán počíta s novým obchvatom priamo pri pozemku. V budúcnosti tak získate priame a rýchle napojenie logistiky na hlavné ťahy. Využite túto skvelú investičnú príležitosť, dohodnite si obhliadku a príďte sa presvedčiť osobne.